Ešte sme v zóne stále, za 9 sekúnd. Sukvesty! Čauko. Ty si... To čo si spravil? To jak si sa vyrovnal? Áno, ešte aj v kufri máme. To je na stávok. Aha! To niekto ma zabil! Aha, alebo tu je militárka. To nejde. Ja mám neutrál. Čo no, je? Večko, počkaj. To neslapé, to je slabé. Shift? To ešte aj sprintuješ? To je aká ťažká ovládanie hry. Uhni! Šaňo, prosím ťa, povedz aspoň 5 krát za sebou pes spí, psi spia. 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 Máš muté. Psi? Pepsi? Pepsi by som si dal, kamarát. Čo, kde sú tie svine? Prečo ho zabíjaš? Musíme zabiť meso. One shot! Tu ukáž, aký má cecky? Ukáž, počkaj. Spia, pes, spí, psi, spia, pes, spí, psi, spia, pes, spí. Psi, spia, pes, spí, psi, spia, pes, psi. Pepsi. Thank you.